Túto reláciu vám prinášajú Slovenská motocyklová federácia, Slovakia Ring, jediný profesionálny pretekársky okruh na Slovensku, Slovnaft. Jediný slovenský pretekársky okruh Slovakia Ring sa stal počas predposledného aprílového víkendu dejiskom otváracieho podujatia seriálu Alpe Adria Championship 2012, ktorý je kvalifikáciou na majstrovstvá Európy. Navyše tú sezónu cestných pretekov motocyklov odštartoval aj slovenský, český, rakúsky či maďarský šampionát. Všetko toto sa na Slovakia Ringu konalo v tak trochu netradičnom aprílovom termíne a tak niečo dože aj počasie bolo vyslovene aprílové, čiže studené, veterné, ale aj poriadne zamračené. Napriek týmto faktom sa početnej skupine divákov predstavili takmer 200 pretekárov zo 14 európskych krajín. Rozdelení boli do 8 samostatných tried, či už podľa objemu motora, ale aj povolených možností technických úprav ich motocyklov od objemu motora 125 do 1000 cm kubických. Tak ako to už pri motoristických pretekoch často býva, ani tu nebola núdza o dramatické okamihy, keď pri niektorých haváriách končili motorky v saltách mimo pretekárskej dráhy, našťastie však bez vážnejšej újmy na zdraví ich aktérov. Divákov však potešili aj tesné a nekompromisné súboje v boji o prvenstvo. Pri pohľade do kalendára Slovenskej motocyklovej federácie, pod ktorú samozrejme patrí aj preteky cestných motocyklov, je jasné, že sezóna je už v plnom prúde. Áno, nám už začala v disciplínach country cross a motocross. V country crossi sme mali dva majstrovské podujatia v Ládzanoch a v Borskom Mikuláši. Začali nám aj regionálne podujatie v motocrosse. Takže sezóna začala. Len si prajeme, aby neboli žiadne zranenia, aby sme mali dostatok finančných prostriedkov, aby sme to ustali. To bolo pár slov k celej tohtoročnej sezóne motocyklového športu. V tomto momente však už štartuje otváracie podujatie šampionátu Alpe Adria Championship 2012. To všetko sa deje práve u nás na Slovensku. V minulosti to nebývalo zvykom. Tým, že máme Slovakia Ring, tak máme prakticky priestor na to, aby tento šport napredoval. Nič viac sme si nemohli želať, vďaka všetkým, ktorí sa o to pričinili. Sme tu druhýkrát z Alpe Adriou. V tomto roku je to tak, že začíname tým sezónu a ďalšie podujatia budú nasledovať. Takže počasie nám zatiaľ praje vynikajúce podujatie. Po sobotnejších kvalifikačných jazdách odštartovali preteky na ostro v nedeľu na obed najslabšou kubatúrou, čiže triedou 125 Sport Production. V nej jednoznačne dominoval domáci Michal Puškár, ktorý si na konto popri víťazstve pripísal aj nový traťový rekord v triede 125. Chvála Bohu, podarilo sa to. Bolo to náročné a neveril som, že aj ten rekord sa podarí, ale išlo to. Čakal si, že to pôjde takto jednoznačne? Tak človek to nemôže čakať, ale tak dúfali sme, že by sa to mohlo podariť. Ale či jednoznačne, to som nepredpokladal. Po SPčkách prišla na trať trieda 125 GP. Tu vyhral maďarský jazdec Adrián Ďutaj na Honde 125 GP. Popri jeho víťaznej jazde mohli diváci na trati sledovať aj dravú jazdu debutujúcej, iba 13-ročnej Češky Romany Tomáškovej, ktorej v cieli patrilo striebro. Som ráda, že som vyhrála. Tak ja som měla strašné nervy napřed, že to je první závod a nedoufala som, že budu druhá. Romana pritom hlavne v úvodnej časti pretekov zvádzala neúprosný súboj s našou slovenskou jazdkyňou Barborou Jakubičkovou, ktorej patril v cieli bronz. Dvojica týchto mladučkých dievčat sa na trati postavila proti presile mužov a tak nás samozrejme zaujímalo, ako idú dohromady silné motorky a nežné pohlavie. To sa nepočíta, ja od malička som to nejako nepostihovala, rozdiel medzi chlapcami a dievčatami, takže si to neuvedomuje nejako, sme si rovnocenní na trati. Po 125-kách už Slovakia Ringom začali burácať poriadne hrubšie hlasy silnejších strojov a na scéne sa objavila trieda 600 Superstock. V nej malo Slovensko jediného zástupcu Jakuba Jantulíka. Tak ja som spokojný, pretože som si vylepšil čas aj pozíciu oproti kvalifikácii, takže môžem byť len a len spokojný. Z víťazstva v tejto triede sa tešil Michal Prášek, ktorému sa podarilo dovtedy vedúceho jazdca predbehnúť až v poslednej zákrute pred cieľom. Šiel som do toho fakt tvrdia a chtiel som proste vyhrať. A jeho to Lichtenberga jsem si fakt připravoval na to poslední zatáčku, kde jsem si věřil, že bych snad ho mohl předjet a on šel pozdě na brzdy, já jsem šel pozdě na brzdy, naštěstí můj prospěch, takže jsem moc rád. Obdobne strhujúce preteky sa odohrali aj v triede 1000 Superstock, v ktorých mal po kvalifikácii jasne navrch rakúsky jazdec Andreas Meklau.
Ten však havaroval už v prvom kole pretekov a tak sa úlohy hlavných postáv v tomto dejstve zmocnili Bulhár Martin Choj a Čech Michal Fila. Táto dvojica si v priebehu 10 kôl niekoľkokrát vymenila pozície na čele a divákov ich súboj doslova a do písmena zdvíhal zo sedadiel. Zo súboja nakoniec ako víťaz vyšiel Michal Fila. No, v každém případě to byl hodně těžký závod a hodně, hodně napínavej až do posledního kola, do poslední zatáčky. Jsem moc rád, že jsem první závod v novém týmu vyhrál a budu se snažit takhle pokračovat i dál. Lukáš Jasenský je nielen 20-ročný slovenský pretekár z veľkých turoviec, ale aj minuloročný víťaz Alpe Adria Championship v triede 600 Superstock. V tohtoročnej sezóne poskočil o triedu vyššie, čiže do superšportov. Jeho úvodné preteky v tejto triede sa však neodvíjali celkom podľa predstáv a Lukáša a jeho tým trápila výdrž motora. Na toto nie sme vôbec zvyknutí. Mohli sme zvyknutí na to, že ako sme prišli, tak sme aj odišli s tým istým motorom. Tak nová trieda, tak hneď prvý motor odišiel na brzde v stredu, druhý motor piatok pri voľnom tréningu a ja neviem, čo je s tým. Napriek tomu, že si nešiel na tom správnom motore, si zajazdil 7. čas kvalifikácii, takže aké plány máš do samotných pretekov? Tak je to úplná séria, nedá sa počítať s nejakým pódium určite. Nejde to až tak, ako sme si predstavovali, tak je to len požičaný motor zo sériovej motorky. No dúfame, že do nejakej peťky by som sa mohol prebojovať aj s týmto a ukázať tam, že aspoň čo je vo mne aj s takýmto motorom. Lukáš hovoril, že by rád dojazdil aj s handicapom v podobe sériového motora do 5. miesta. Výsledok? 10. miesto a nespokojnosť so sebou samým. Nie je to vôbec žiadny úspech. Myslel som si, že to doťahujem aspoň aj s týmto, čo tam mám na prvú peťku, ale gumy, ktoré sme zvolili do závodu, boli absolútne zlé. Nedalo sa ani trošku pridať plyn. Momentálne to išlo do šmiku. Ani predok, ani zadok neposlúchal. Som sklamaný z tohto preteku. Vo finále sa na štartovom rošte objavila početná skupina triedy Superbike. Tu malo Slovensko zastúpenie v štvorici jazdcov, pričom v prvej kvalifikácii najlepší čas tejto štvorice zajazdil Vlado Ruža. V druhej kvalifikácii však začal bojovať s Voľbom Obutia. Nie som veľmi spokojný, mali sme nejaký problém v druhej kvalifikácii, keď sme chceli dať kvalifikačnú pneumatiku zadnú, tak vtedy sme zistili, že predná, neviem z akých príčin, po troch kolách sa nám úplne bola zničená. Tým pádom sme nemohli dať tú kvalifikačnú zadnú pneumatiku a určite by som dal o sekundu rýchlejší čas. Cítil som to, že to pôjde. Vladovi tak neostalo nič iné, iba štartovať až z 13. miesta v pretekoch. Však napriek veľkým ambíciám nastal koniec už v 3. kole a Vlado Ruža musel odstúpiť. Zo slovenských jazdcov tak v samotných pretekoch najlepšie zajazdil Vlado Karban, ktorý skončil celkovo v 8. Chýbalo mi tam nejaká polsekunda na to kolo, ale ináč som spokojný tak celkovo ako s tým výkonom, že myslím si, že zábojovať som trošku zábojoval. Aj keď mohlo to byť o niečo lepšie, ale aj tak som veľmi spokojný. Preteky triedy Superbike vyhral systémom štart cieľ iba 18-ročný český jazdec Jan Halbich, ktorý okrem víťazstva prepisoval aj 2 roky starý traťový rekord. Motorka mi sedla, všechno bolo dobrý. Všechno sedlo tak, jak jelo. Z prekonania 2 roky starého traťového rekordu ostal dosť prekvapený aj riaditeľ podujatia Ladislav Šnegoň. To som nečakal, lebo dneska po obede na to finále sa trošku pokazilo počasie, že sa ochladilo, ale skoro o sekundu sme posunuli rekord z roku 2010, čo je úžasné a gratulujem víťazovi. Lámanie rekordov vždy poteší, rovnako však poteší aj úspešne zvládnuté podujatie. Aké bolo z pohľadu riaditeľa? Som spokojný, otvárali sme tento rok šampionát, v princípe bola tu pekná účasť, chalani ešte boli nerozjazdení. Takže každý do toho vložil maximum, to, čo zime natrénoval, ako sa pripravil a myslím si, že sme sa mali na čo pozerať, čoho výsledkom je vlastne aj pekný závod, vyvrcholenie preteku trieda Superbike. Výkony nielen triedy Superbike, ale aj všetkých ostatných tried, o ktorých sme dnes hovorili, budeme mať možnosť v rámci 9-dielneho seriálu Alpe Adria Championship 2012 sledovať opäť už onedlho, počas 2. májového víkendu na okruhu v Brne a samozrejme aj tu budeme našim slovenským želieskám v ohni držať palce.
Túto reláciu vám priniesli Slovenská motocyklová federácia, Slovakia Ring, jediný profesionálny pretekársky okruh na Slovensku, Slomnaft.